Pan Miroslav Iljaš, docent katedry chemie na Univerzitě Matěja Bela v Banské Bystrici, z kteréžto byl vyhozen pro nesprávné politické názory. Tak tento přední slovenský vědec poskytl exkluzivní rozhovor naší československé televizi. Celý jej budeme publikovat tuto neděli 2. listopadu v obvyklém čase, to jest v 7:30 večer středoevropského standardního času. Pan Miroslav momentálně žije v Rusku nedaleko Moskvy a pracuje v Mezinárodním institutu atomového výzkumu. Také by rád vstoupil do ruské armády, aniž by tím jakkoliv narušil slovenské zákony. A někdy v budoucnu by chtěl získat ruské občanství. Zaujala vás tato naše zpráva? Nezapomeňte si pustit naše vysílání, opakuji, v neděli večer v přímém přenosu. Tady je malá ochutnávka. Ďakujem za pozvanie do vašej videorelácie a dovolte mi, aby som zodpovedal na vaše otázky. Inak sa považujem za ruského patriota, rozumiem dôvodom, prečo Rusi vedú svoju špeciálnu operáciu a držím im v tom palce, aby dosiahli zdrvujúce víťazstvo v tejto zástupnej vojne proti kolektívnemu západu. Áno, podával som pánovi prezidentovi Slovenskej republiky žiadosť o službu v armáde Ruskej federácie. Každý si o tom môže prečítať na mojom blogu. Moja motivácia bola, aby sa mi otvorili ďalšie možnosti tu v Rusku, lebo Rusko je pre mňa ako druhá vlast, druhá krajina, druhý domov. Ak by som mal povolenie pre službu v armáde, bol by to krok k získaniu ruského občianstva. V lete 2023 pán rektor zamietol vypísané výberové konanie na predĺženie môjho docentského pracovného miesta na katedre chémie Fakulty prírodných vied Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a tým pádom sa skončila moja mnohoročná kariéra na tejto univerzite. Hľadal som si aj iné pracovné miesto zodpovedajúce mojej vedecko-pedagogickej kvalifikácii na slovenských univerzitách a výskumných ústavoch. Nikde som nenašiel. No, otvorili sa mi dvere v Rusku v Spojenom ústave jadrových výskumov, kde som v máji 2024 dostal pracovné miesto vedúceho vedeckého pracovníka. Univerzita, pán rektor, zrušil predĺženie môjho pracovného miesta o ďalších 5 rokov. Tu mi pracovnú zmluvu po pol roku predĺžili o ďalších 5 rokov, takže tu je môj vedecký domov. Hlavnou náplňou mojej činnosti je vedecká práca, čiže náš odbor počítačová molekulová fyzika je to, čím sa zaoberáme.